Máme tu leto, prázdniny a kopec výnimočných komentárov a preto spúšťame letné bez servítky odpovede na vaše komentáre. Komentár pod našim videom. Chcete zbohatnúť na nevedomosti ľudí a zarobiť na tom, že ľudia nemajú finančnú gramotnosť. Chcete od ľudí vylákať peniaze. Neklamte ľudí, neožobračujte ľudí. Ale do finančnej gramotnosti. Projekt Gramotné Slovensko je určený pre každého, kto používa peniaze. Môžeš si z pohodlia svojho domova študovať finančnú gramotnosť a ak využívaš finančný trh alebo ho v budúcnosti plánuješ využívať, tak môžeš z neho prostredníctvom nášho projektu čerpať finančné benefity. Nie každý náš sledovateľ sa stáva klientom. Veľa ľuďom iba pomôžeme vyriešiť ich životnú situáciu, prípadne im poradíme, ako sa z tej svojej životnej situácie môžu dostať. Nehľadajte problémy tam, kde nie sú. Projekt Gramotné Slovensko robíme vo svojom voľnom čase. Primárne sa venujeme nášmu podnikaniu. Za prvých 5 mesiacov tohto roka sme vyriešili ľuďom ich vysnívané bývanie vo výške takmer 3,4 milióna eur. 127 krát sme zabezpečili majetok, 70 krát sme riešili rizikové poistenie, rozbehli sme 128 investičných portfólií a máme v správe skoro 3 milióny eur klientov. Myslím si, že máme dosť skúseností, ktoré môžeš využiť vo svoj prospech. Čokoľvek budeš potrebovať v rámci finančného trhu vyriešiť, poradiť, zistiť, s dôverou sa na nás môžeš obrať.